Ahojte a vítajte pri novom videu. Dneska si podľa kalendára Gazdinka pripravíme makové rezy. Budeme potrebovať hladkú múku, olej, med, vajcia, škoricový cukor, práškový cukor, sódu, citrón a mak. Med roztopíme a nalejeme ho do misy. Pridáme vajíčka, olej, škoricový cukor alebo škoricu, sódu, citrónovú kôru, šľaháme približne 5 minút. Pridáme mletý mak, múku, zľahka premiešame. Silikónovú formu pomážeme trochou oleja. Ak použijete klasickú formu, použite aj papier na pečenie. Cesto nalejeme do formy. A dáme piecť. Upečený koláč necháme vychladnúť. Ku práškovému cukru pridáme citrónovú šťavu, a koláč potrieme. Ozdobíme citrónovou kôrou a dáme do chladu zatuhnúť. Stuhnutý koláč pokrájame. Dnešný koláčik mi chutil, dávam mu 10 bodov z 10. Viem si ho predstaviť ku káve alebo čaju. Ďakujem za sledovanie a želám dobrú chuť.